Objavte Sikaflex 1.1 FC Purform, špičkový tmel a lepidlo, ktoré definuje nový štandard v domácich i priemyselných aplikáciách. Tento prvotriedny produkt, zakotvený v inovatívnej polyuretánovej technológii, zaručuje neobyčajnú flexibilitu a dlhodobú odolnosť. S technológiou Purform prináša aj znížený obsah organických rozpúšťadiel, čím predstavuje ešte šetrnejšiu voľbu pre naše životné prostredie. Sikaflex 11 FC Purform je perfektným riešením pre stavebníctvo, renovácie a široké spektrum ďalších použití. Či už potrebujete utesniť okenné ramiky, vyplniť škáry v podlahách alebo spojiť ľahké konštrukcie, tento produkt exceluje vo všetkých podmienkach. Zvoľte Sikaflex 11 FC Purform ako svojho dôveryhodného partnera v každom projekte. Presvedčte sa, ako odolnosť sprevádza všestrannosť s touto revolučnou novinkou na trhu. Nečakajte, vyskúšajte ho už dnes a presvedčte sa o jeho kvalitách na vlastné oči.